Posunutie tohto rebríka by doslova vyvolalo vojnu. Už ho dvakrát presunuli. Dovoľte mi, aby som vám to vysvetlil. Tento rebrík sa nachádza v starom meste Jeruzalema, pod oknom chrámu Božieho hrobu. Hovorí sa, že v tomto chráme sa nachádzajú dve najposvetnejšie miesta kresťanstva, miesto Kristovho ukrižovania a jeho zmrtvých vstania. A práve preto sa niekoľko kresťanských denominácií háda o vlastníctvo chrámu. Dnes ho spoločne spravuje 6 denominácií, ktoré tam vidíte. Jednoducho povedané, je to poriadny zmätok. A aby všetko fungovalo hladko, existujú pravidlá. Toto usporiadanie platí od dohody z roku 1857, ktorá ustanovuje status quo v chráme. To znamená, že nič nemôže byť presunuté ani zmenené bez jednomyselného súhlasu všetkých 6 denominácií, ktoré chrám spravujú. A tuto začína byť zábavné. Denominácie si v skutočnosti nerozumejú, takže sa dohody držia doslovne. Bez výnimiek. V roku 2002 starý mních posunul stoličku o pár centimetrov, len aby si sadol do tieňa. No, to sa rýchlo zvrhlo na poriadnu bitku v kostole. Takto sa tento nehybný rebrík stal symbolom rozdelenia v kresťanstve. V skutočnosti ho tam jednoducho zabudol robotník v roku 1728 a stál tam ešte aj v roku 1757, keď bola uzavretá dohoda o rozdelení priestoru. Takže ho nemožno presunúť bez jednomyselného súhlasu všetkých 6 denominácií, čo sa takmer nikdy nestane. V roku 1997 sa nejakému vtipkárovi podarilo rebrík ukradnúť a schovať. Okamžite začalo medzi denomináciami v kostole narastať napätie. Muž nakoniec dostal výčitky svedomia a vrátil rebrík na miesto skôr, než sa veci vymkli spod kontroly.